Vitajte pri sledovaní regionálneho denníka. V prvej téme budeme rozprávať o úspechoch debatérov z gymnázia na Trebišovskej ulici v Košiciach. Viac ako 240 členov v 21 kluboch, približne toľko debatérov zastrešuje Slovenská debatná asociácia. Je súčasťou aj mimoriadne úspešný debatný klub pri gymnáziu na Trebišovskej ulici číslo 12 v Košiciach. Tohto roku nezíska len prvé miesto v rámci Slovenska, ale dvaja jej členovia nás budú o 2 mesiace reprezentovať aj na majstrovstvách sveta v stredoškolskej debate vo Washingtone. Dobrý deň, rada by som tiež privítala celý profesorský zbor a ďalej by som chcela zhrnúť celú túto debatu, ktorá sa viedla okolo takých 3 stretov, ktoré som stihla postrednúť. Približne takto debatér svoj príspevok začína. Kým sa však dopracuje až k prezentácii, musí sa zodpovedne pripraviť. Príprava pozostáva z 2 fáz, individuálnej a skupinovej. Každý samostatne ten taký research robíme, každý internet alebo encyklopédia a potom sa spolu stretneme a robíme spolu case, čo je v podstate súpis tých argumentov, súpis tej línie toho týmu. Podstatnou pre debatéra je zvedavosť a hlad po nových informáciách, no a samozrejme talent. Schopnosť prezentácie, vedieť prezentovať veci, ktoré chce a teda myslím, že aj také komplexné myslenie, aby si vedel zhodnotiť rôzne veci, teda ako medzi sebou súvisia. Hľadať informácie, čo je veľmi dôležité, vedieť tú informáciu spracovať a spracovať tak, aby keď som ju podal, bola aj pre tú druhú stranu zrozumiteľná. To je veľmi dôležité. Doslova vedou je aj hodnotenie debatérov v 5 presne stanovených kategóriách. Rozhodcami sú pritom bývalí debatéri, ktorí na sebe pracujú aj po skončení gymnázia. Celá debata sa rozhoduje na základe síly argumentačnej linie, ktorú tým prezentuje, takisto na základe konzistencie, to znamená, debatéri musia na seba naväzovať, nesmú vznikať v ich línii nejaké kontradikcie, nejaké protirečenia. Tí, ktorí obstoja v rámci regionálnych kôl, postupujú do celoslovenského finále a ak sú naozaj dobrí, majú šancu reprezentovať nás aj v zahraničí. No a o debate budeme v štúdiu debatovať s Jankom Búzom z debatného klubu pri gymnáziu na Trebišovskej ulici číslo 12 v Košiciach. Pekný podvečer. A s Marianom Damankošom zo Slovenskej debatnej asociácie. Príjemný podvečer. Janko, tak si najprv povedzme pre divákov, čo to vlastne je za vedutá akademická debata. Tak je to nepovinný predmet, ktorý zlepšuje argumentačné a prezentačné schopnosti študentov. Je to vlastne súťaž, v ktorej súťažia 2 týmy, ktoré debatujú na vopred určenú tézu. Je súhlasný a nesúhlasný tím a na základe argumentov potom porota rozhoduje, ktorý tým debatu vyhral. Prečo a kedy vlastne vznikla Slovenská debatná asociácia, ktorá všetky tieto spomínané kluby zastrešuje? No, Slovenská debatná asociácia ako taká vznikla až v roku 1999, ale vtedy už prevzala program nadácie otvorenej spoločnosti, ktorá debatný program Karla Poppera realizovala na Slovensku už nejaký čas. No a do dnešných dní už to vlastne prebieha pod hlavičkou Slovenskej debatnej asociácie. V tomto roku to už bol 10. ročník. Čiže už máte celkom dosť veľa skúseností. Ako sa vlastne taký debatér pripravuje? Čo všetko musí vedieť? Pripravujeme sa v rámci tímu, najprv individuálne zistíme... To sme aj počuli, že to je taká dvojfázová príprava? No áno, zistíme si nejaké také informácie o danej téme, potom sa zídeme a skúšame vyrábať nejaké argumenty a určovať si nejaké hodnoty, ktoré našou stranou ideme obhajovať. Ako dlho sa pripravuješ individuálne? Čo všetko musíš vedieť? Ty vlastne už keď ideš do tej skupinovej fázy v úvodzovkách, tak už asi musíš byť podkutý v tej téme, ktorú budete rozoberať, o ktorej budete debatovať? No, malo by to tak byť. Téma je vlastne zadaná mesiac vopred, čiže také 2 týždne pred tým turnajom si začneme už prehľadať informácie a potom tak týždeň aktívne už pracujeme spolu na tej tímovej línii. Vy asi musíte na seba nadväzovať. Nie je možné, že každý si ide po svojej línii, práve preto je dôležitá asi aj tá skupinová fáza. Rozvíja to vlastne aj tú tímovú spoluprácu, pretože mnoho debát sa vyhrá iba na základe toho, že všetci tvrdíme to isté. Ako to vôbec na finále ligy vyzerá? Podľa čoho sa vyberajú témy, ktoré spomínal Janko, že sú dané aj mesiac dopredu? A ako sa vlastne hodnotia potom jednotliví debatéri? Tak témy vyberá národný trenérsky tím, ktorý funguje momentálne v 3-člennom zložení pri Slovenskej debatnej asociácii a snažíme sa vybrať také témy, ktoré by boli aktuálne, ktoré by reflektovali na súčasné problémy. To znamená, či už sa tam riešia otázky medzinárodnej politiky alebo vnútornej politiky, alebo normálne ekologické problémy. Čiže v každom prípade, aby tá téza, ktorá je tam vybraná, bola aktuálna. Chcel by som podotknúť, že ide nie o témy, ale o tézy, pretože vždy je to taká téza, ku ktorej sa dá zaujať súhlasné alebo nesúhlasné stanovisko.
Ako potom rozhodujete? Ako zistujete, či je debatér dobrý a či ten debatný tím naozaj je ten najlepší? Na rozhodovanie existuje tzv. Zápis rozhodcu alebo balot, ja ho ukážem tu na kameru, pričom existuje 5 kritérií, pomocou ktorých my ako rozhodcovia hodnotíme. Je to organizácia reči. Debatér má 5, respektíve 6 minút, v ktorých musí vedieť zhrnúť svoju reč, kde musí predniesť svoje argumenty. Nesmie tento časový limit ani prekročiť, ani hovoriť kratšie. Za všetko to sa strhávajú body. Potom sa hodnotí argumentácia, to znamená sila argumentov, tak ako už bolo spomenuté, do akej miery dokáže debatér priniesť relevantné argumenty, také, ktoré sú naozaj k téme alebo k téze, ktoré prispievajú k obhajobe nejakého konštatovania. Potom je refutácia. Refutácia v podstate znamená, ako dokáže debatér odmietnúť, respektíve vyvrátiť argumenty nesúhlasného alebo opačného tímu. Potom krížové výsluchy, to znie tak strašne ťažko, ale je to taká trojminútová záležitosť, kde sa dvaja debatéri, každý jeden zo súhlasného, jeden z nesúhlasného tímu navzájom doslova vypočúvajú alebo sa pýtajú, konkretizujú niektoré veci. Ako keby sa chceli dobehnúť možno v úvodzovkách. Samozrejme. A súčasne veľmi inteligentný debatér sa pýta tak, aby tie veci, ktoré sa dozvie v tom krížovom výsluchu, dokázal použiť v nasledujúcej reči, čím vlastne o to viacej sa to hodnotí ako veľmi pozitívne. No a samozrejme posledný bod je prezentácia debaty alebo prezentácia debatéra. To by sa dalo zhrnúť pod slovenský pojem rečníctvo, alebo to, ako dokáže debatér vystupovať. Tam asi patrí tá neverbálna komunikácia. Samozrejme, ako dokáže. Na základe toho sa potom zratúvajú body a ten, kto ich má najviac, tak samozrejme víťazí. Ale tento víťazí len v súťaži rečníkov. To nemusí ešte nič povedať o tom, či debatný tým ako taký zvíťazí, pretože môžu byť traja vynikajúci rečníci, ktorí vôbec nespolupracujú, to znamená, nemá to jasnú líniu a tým pádom ten tým prehráva. Čiže tá súdržnosť je veľmi dôležitá. Veľmi dôležitá a hlavne, aby na seba nadväzovali. Až vtedy rozhodca sa dokáže rozhodnúť, či ten tým vyhral alebo prehral. My sa na chvíľočku pozrieme aj na internet. Stano, čo ste našiel k tejto debatnej téme? Ja by som chcel našich divákov upozorniť najmä na stránku Slovenskej debatnej asociácie, čiže sda.sk. V podstate tam má viac ako 240 členov v 21 kluboch a organizuje aj v tomto školskom roku finále alebo Slovenskú debatnú ligu, ktorá sa skladá z regionálnych kôl a finále ligy, na ktoré postupujú najlepšie týmy z východu, stredu a západu Slovenska. No mimochodom, tie najlepšie týmy sú teraz na východe Slovenska a ja som už spomínala v úvode reportáže, že vy idete reprezentovať Slovensko do sveta, do Washingtonu, tak veľmi krátko, Janko, kedy, čo všetko sa učíte, aké máte šance? Tak tento turnaj je vlastne majstrovstvá sveta v stredoškolskej debate. Bude od 5. do 15. septembra vo Washingtone. Postupujú tam vlastne národné výbery, je tam približne 36 štátov a tam potrebujeme najmä si zlepšiť asi angličtinu, aby sme vedeli konkurovať týmom, pre ktoré je angličtina materská reč. A preto vlastne máme v rámci týmu stretnutia. Okrem mňa postupili z Košíc ešte dve dievčatá. A vlastne sa stretávame a pomocou aj toho národného trénerského tímu si zlepšujeme tie jednotlivé debatné aj anglické schopnosti. Tak držíme palce, nech vám to dobre hovorí v tom Washingtone a v tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem za návštevu v štúdiu. Všetko dobré, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.